tú zbraň. To čo bolo? Beriem si zbraňku. A to už akože takto 6. level? Áno, to je to, kde sme skončili naposledy, akurát, že Skiri nehrá. Aha, okej. Len musíš... všetci. Strašne sa to ozýva, no? Ty to držíš stále, že? Nie. Aha. Zoberte si one. Máš života. Koľko máme kto života? Ja mám 66. 26. Ja mám 110. 2000 years later. Ďakujem. Nie, len mám nezvyk, že tu musím zlačiť, že som už zatlačať bečko. Hej. Bacha, tu sú na boku diery. Aby ste sa mi niekto necapol. Tomu ver, keď pôjde hlava, tak ho tam dáme. Počkaj, len ja s týmto košikom šiel musím ísť pomaly, lebo nie, že tam drbnem aj s ním. Je košík. Tu je. Čak tam daj bol... Jaj, to si bol ty. Počkaj, či kto to hovoril? Ja. Do tej diery môžete dať hlavy, keď pôjdu. To píše moja steka. Čo to bolo za zvuk? Úžasné. To sa mi nepopačuje. Ježiš, prepáč. Som ťa nevidela, že ideš. Pokračujeme. Taká naša klasika. Hej ľudia, poďte mi pomôcť. Dajte nabok ten košik, ale. Mám tu Nimbus 2000. Košík na boku. Ja ho mám dať. Neviem, ale chceme tam práve ísť. No, ale vzadu skôr, nie? Jaj? Berte to niekto aj v strede. To nemusíme. Stačíme dvaja. Aj tak, aby sme to Ja asi som ho trošku bokom, ale ho nezjebše dole do tej diery. Čak hádam, vyskočí hore. Pozor. Pozor. Držím voci. Dobre. OK. Musíš viac do svojho hlava. Tak. Máme košte. Ty, Si otvorila devničke? Ako? Že si otvorila devničky? Aké Krása. Parádu. Nie, aj ty keď budeš chcieť nejaké bedničky, tak mi musíš dať najskôr fazulky. Jasne, ja som sa to srandu, ja som sa s tento Nimbus, vieš, čo som tam akurát Nie, priniesol. nie, tam dostaneš max zameták. Štvorku. Ja som stále mala dve, preto ja som sa Ačka? Áno? Hodíš ma hore, je tam demižon. Poď skúsiť ťa hodiť. Kvečkom sa musíš... Počkaj. Už sám kvečkom. Ale tak poď bližšie ku mne asi. Aha, dobre. Počkaj. Dobre. Zamalo? Chceš mi ten demižon dať? Ja, dvaja to chytajte. Ale musíš ísť bližšie ku mne asi. Ja neviem, kde si, musíš ma navičovať. Okay. No, ešte doprava viac. Ešte doprava. No, mám ho, pusť. Výborne, máme demižon. Je tu volá kto? Áno. Môžeme sa ísť, ak by sa nám podarilo dostať na balkóny. To je do vozíka, nie? Dám to rovno tam, lebo však aha, 17 000. Toto má... Čo to? Málo 4? 4 bola čo? Tak to odovzdáme rovno, čo? Aj s vozíkom. No, však máme 4 levely. Ako môžeme kľudne one zbierať, ale tak no, máme 4 levely. No však to. Ťap. Ťap. Guli, wakali. A ešte to Ťa objímala. Hej! Keby tu dvojskok fungoval, škoda. Hore na ten balkón, či Ahoj, tam. dieťa božie. A kde toto dvojskok nefunguje, čo? Nie, to sa musí kúpiť. Kde sa otvoril ten point? To. Tam. Tam, kde si? Aha, dobre. Tam, kde som. Dobre, tak tam. Čo robíš? Plačila som. A kde máme vlastne piatu? Neboli sme na viacej? Tu je. Ja nie, to sme všetci. 4, 5, Počujem niekoho zjapa. Oko, bacha! Preč! Dozadu. Máš? Ale jak som to... Aj za jeden. Oko božie, 17 litrov, takže 17 Je litrov. tam ešte? Ne. Anča. To najpočuje. Hello! Poď sem!
Ja skúsim si uložiť tej diery. Nejako. Do diery hočiť. Ja mám... Máš spamovací granát. Poď sem. Oh! Hej, kámo, tá zbraň je prázdna. Treba ju asi nabíjať. To čo, to kryštály sú, vieš? Podarilo? Moment. Ale prečo ty si s tým ideš tu? Ja som mu chcela... Či? Ja som mu chcela tým vozíkom proste sejmuť do tej diery. Nevyšlo. Ja by som mu jebla tým granátom. No. Neviem to tam. Dajte mu tým granátom, jebnite po ňu ten granát. Ten granát používať? Máme granát, tak tu? Odhoď ho! O, dobrá. Chytme ju. Pome. Rýchlo. Nice! Pekné. Yes. Pekná práca. Aťky na hlavu už sme dali. No. Kde je to? Kde koule? Nemáme? Aha, niekto padol dole. Ja som zadala Prečo to robil? blízko krají, boha. Prečo to robila? Ja tieto, ako to bolo? Ja toto diery mám prvýkrát, To vieš? je škoda. Ja som sa snažil, ale nedalo sa. No, nevadí, poďme ďalej. Mňa ohne. Ja Teba to akurát chytilo. lebo ja som chcela, vieš čo? Ja som chcela proste tým vozíkom ho sundať tam dole, vieš? Hej, aj som si myslela, že si to chcela Ona tak si spraviť. myslela, že tým vozíkom ju dá dole. vidíš? Jaj. Teraz ju počúvam na streame, čo hovorí. Aha, tak ona ma počula. Ja, že ma pozná. No sa mi to asi neskočila, no. Ja som ju skúšal, ale nechcela. Ako ja si myslím, že tým vozíkom by to možno šlo. Ona pozrieť Forest. Len ja som sa do nej nevedela trafiť. Ja som chcela použiť tú pištol, ty vole, ale však my nemáme náboje. Ja som nevedela, že sa musí aj náboje kúpiť na to. Ja neviem vôbec, ale pištol máme. Adam, možno to je skôr to, že možno ju treba nabíjať, ako sme zistovala ten kryštál. Jaj. Môžeme to vyskúšať, môžeme ten kryštál one. Anča má v sebe speed. Nie, Anča je kurva na Red Bulle. No minimálne. Ťap. Snažím sa vás sledovať. Až tam chceš ísť dolu, tak ťa kryjem. OK. Len sa daj tak, aby som videla za rohy. Stoj. Napravo nič, naľavo dvere. Zatiaľ čisto, je tam čisto. Máš tam pohárik. Není. Není. Kde sú ostatní? Počkaj. A tu. Áno. Chcela som ťa nejako... Tam proste boli? Tam hore na schoroch ste boli hore? Ešte nie. Bacha, Do trpazlík. tej miestnosti. Lebo tam sa ešte... Trpazlík. Tam sa ešte dá vyhodiť hore. Tam je jedno poschodie. Skúšali? Pozor. Či neskúšali? Skúšali, či nie? Čo to bolo za ránu? Ešte som hore sa pozrieť. Hore neskúšali, no. Idem. Hej, tam hore, vieš, či ste sa vyhadzovali. Aha, nie. Tak skúsme. Poď. To čo sú za rány? Veja sa tu krúti, vole čo? Ach jaj. A tu sú chodia nejaké. To Ahmedi. A nej, ty sú v pohode. To Ahmedi. Takže aj Vej už ma počuje. Tak to tu, kde ste boli? Dole? Bol tam jeden pohár už nie. Ja sa vás snažím zozadu kryť. Všetkých. Tam môžeš, no, tam nič nie. Tam máte naľavo, Vej už, aha. Áno, poďte mi niekto pomôcť. Tam hneď za tebou. Ja vám kontrolujem vonkajšok, aspoň ako v rámci možností. A toto musíme zobrať traja. Niečo tam je. No, decko. Aha. Ježiš. Vej už asi to nemusíš teraz držať. Lebo oni musia zabiť to decko. Jedinou hlavou? Čo? Mojou hlavou ide zabiť.
Musíš to skúšať teraz. Mohla by si sa dať Vejuška tak trošku viacej pri tie dvere, nech vidím aj tam za roh. Musí ísť von z vozíka, lebo to všetko vyskakuje. Čo sa zasekla? Podľa mňa sa zasekla. Aha, jej sa to seklo. Ty vole, to čo? Aha, padla jej hra. Vej, padla hra. Aha, preto to držala. Notebook nezvládol. Ale akože keď odvezú, podľa mňa toho koníka, či čo je to? Lebo jej padla hra. Tyď odhoď. Ja si myslím, Demižon, ja si myslím, že keď to tam toto odvezú, tak to dáme. Akože, že by to bolo... Však 20 litrov majú 4, ale keď zoberú toho koníka... Ale tak možno by som toho koníka tam nechala. Lebo to možno, že bude bližšie k tretiemu pointu. No, a koľko máme? 7. Tak nejaké drobnosti musíme. Tak počkaj, tak tento level, keď sa prejde, tak ťa zase pripojím. Na to. Kocka. Ting-tangu, lingu, Poď kocku zobrať. Ahmed. Ďalší. Ďalší. Ešte ich určite príde niekoľko. Jeb! Au, Samovražený atentátnik. Si ho hodila pod nohy. Ahmed. Zenu za chvíľu zostane sám. Lebo... Počkaj, za nimi čisto? asi nie. To nie, to sa tam asi nezmestí. Si určite. Môžeme preniesť, ne? No, ty vole. 5 života som mala. Haló? Ja som... Prečo si umrela? To je taká blbá otázka, však. Prečo Má si... si jedno HPčko, že? No, ale ja som to hovorila na streame teraz pred chvíľou. Že asi ostane za chvíľu sám, lebo... Ježiš, Zenu, za tebou, Sadka! Za tebou! Čo, neprejdeme level 6? Vole, počkaj, ja musím napísať. A už si ho asi všimol. Pri vozíku je. Zničila vo vozíku veci. Chudák. Áno, nalakajú staň. Ty vole, ja som mu to napísala oným kapslokom. Babi, decko je tam. Tam je pri schodoch bolo. To čo dvíha. Veci. Chudák. To piče, je to možno. Koľko, že som sa zlakla, tu čo je? Decko. Poď do diery. Nemá nič Jak ho obišiel? pri sebe. Nemá nič pri sebe, čo by to decko. Dobre, zatiaľ čisto. Kokos, ale jak po ňom išla, ty vole, jak duch. Normálne nič úplne iba, proste, že ide. Už je iba Monika a Zen? Už je iba Zenu. Nech sa pozera. Že je tá moja hlava. No, tu je Moničkina hlava. Bacha, to decko ide. Nech ho oplieska mojou hlavou. Keď moju hlavu. Nejde to aj s hračovou hlavou? Nemyslím si asi. Ježiš, aha. Ty kokos, tak to je... Ahmed. Sej mi to decko, no. Chudák, To má jak sa nejako veľa napiť. HP. Tomu ver. Koľko má to decko HP? Neviem, ale aha. Všetko po ňom plieska, ty vole. No, neviem, bojím sa, že tento level nedáme. A ja začínam mať... Aha, Ahmed. Aľa Akbar. Ježiš, chudák. Ty vole, dobrý. Boha, zas toto decko. Ježiš. Nemohol Ale písať. vidíš, pravím, že zober hlavu, plieskaj ňou. Ja by som zobrala toho... No. Čo tam bolo? Smrtka. Idem sa pozrieť, koľko má HPčka hento, lebo... Páne, ako mi to nejde Ten Ahmed vôbec... No, nevybuchol som, chcel povedať. Ty vole, ale tento zvláda riadne dobre. Musí chudák. Nevie, čo má skôr odniesť tam.
Bude ďalší trpaslík za ním. Chudák, ty kokos. Aha, na to, aby si zabila to decko, No, musia byť 2 až 3 hráči. ty vole, fakt. Alebo jeden, ktorý má veľmi silný strange. Má vlastne 4 strangeový update. Ty kokos. Paráda. A hore je. Ty kokos, 2000 tam ostali. Nech tam nechám Monikinu hlavu. Nech im nezoberieš. Píše tvoja sestra. Viem, ideme napísať, že si ňucha mala. Ježiš, a že kto má hlasnú klávesnicu? Ty vole. Ja keď chcem si vypnem mikrofón, vieš, takže by ste ma nepočuli. Nie, ale Ale naposledy si ako hovorila, že máš hlasnú klávesnicu. Ty Ale kokos. nie ťukaním, vieš. Potom som zistila, že to v tej hre to tak veľmi je počuť. Mhm. Ale malý, keď píše, tak to je tiež hlučné. No ja to mám preto hlučné, bo ja mám mikrofón. Že len hovorím, Zdvihne to myslí, sám, že či to žije. nezdvihne? Nie, nestihne. Musí byť dvaja, alebo strange musí mať. Alebo presnejšie to, ten update na to. Hore diamant napravo hodinky. Aha, Ahmed. Aha, uvaril gulaš. Ale im dáva bomby. Nehal to tak. No a nad ním ešte hodinky. Dobrý postreh. Ja viem. Teraz si ma nepočula, však čítať. Počula. Naozaj? Áno. Celý čas. Mhm. Aj keď som vypla mikrofón, zaujímavé. Počula som fakt. Teraz som počula iba buch volačo. Všetko tak, všetko vybalancované. Je aj tak. Lebo hra tanky a nedarí sa. Preto ak počula si možno buchanie, tak to je on. Aha. Tiež. Bo máme počítače hneď za sebou, vieš. Aha. Tam je váza vzadu. Ďalšie. Mhm. Tak šáp to. No a čo? Koľký je toto level? 6? Áno. Ale to je Ďalšie. škoda. To je škoda, že to ide úplne od začiatku, že to nejde proste, že ja neviem, keď zomreš, tak Od toho pokračuješ. šopu. My sme mali ísť od šopu, lebo my sme si nenakúpili HPčka. Nič. Ale tak Sme si myslím, že chceli škoda, staminu že sme nešli, že tá hra nefunguje tak, že a kto má z vás korunku? Zatiaľ nikto, sa mi zdá. Že škoda, že to nie je tak, že proste keď prehráš, tak ideš odznova ten konkrétny level a nie úplne od začiatku, vieš, od prvého levelu. To je proste škoda. Je to, no. Ale zase ty prídeš aj o tie peniaze, keby aspoň tam zostávali tie peniaze, čo vlastne No veď práve. ty už našetrila, ale nenašetrila. Ale teraz rozmýšľam, či som správne urobila, že som sa zavolala z tej hry, nech kúpe stream, lebo ona je strašne, ona si myslí, že vie každú hru hrať a aj popri tom hrá iba jednu a to nevie dobre hrať. No a však pozerať sa môže. Hej, Ty kokos, jak to ale neviem, či sa už dneska kúpila ešte. Takže hentú kocka sama si neodnesie. Ale ja si myslím, že keby ho tlačil, tak ho odnesie. Možno by sa dalo, ale ide musím s hore schodami, nie? Ešte jednu skrinku tam neotvoril. A ešte jedna hlava to niekde bola, nie? Hore bola ešte jedna Lebo tam sú tri neotvoril. a ešte jedna to niekde musí byť. Počkaj, ja neviem. Hore bola ešte jedna, tu zatvoril dvierkami. Ešte druhom jedna vidíte, hlava teraz by tam to mala máte. byť. Ktoré hlavy sú tam? Nie, Už nie, dané. hlava, kde? Tá hlava. 3 hlavy má? Hovoril, že tam dal len 2. Moju dal. Koľko má? 16 000, no nice. Boha, už som videla, jak s tým vozíkom tam capne. Ako to, čo som ti posielala to video? Ježiš, no, to bolo riadne, ty kokos, jak dostal hlavou po hlave. Ako si zomrel. Medzi tým, ja. Bum. Decko, Boha. preč s vozíkom? No ja by som to nerobila asi. Aj tak sa... Chudák. No ty si kokot. Preto som hovorila, že má utekať s tým vozíkom preč, no. Decko. Chudák je tam sa. No, A to decko sa dá zabiť akože vecami. Prešiel to? ešte a- hej. Ja
Ja by som tam išla zaniesť toto. A potom tú kocku by som tam nejako potlačila asi. Neviem To ako, zle ale... Tam má dole vázičku. A nech nepríde to diecko a nech zase mne toto nerozbije. No. Tam hore tými schodami bol? Je tam je ten veľký ony. Vek tvary prázdne. Iba tam Snape. No, Nikde nič. A to ešte máme 3 pointy. no, ty vole. Anča. No, košík radšej na bok. Nejde za ním, dobre je. Jesus! Ide za ním, nech sa schová pod... Ale nevšimne. Keď sa na ňu nepozeráš, tak ona ťa nenaháňa tak rýchlo. Ja som včera videla video, že na posteli skakali, ona ich tam nevedela chytiť. Lebo akože keď sa na ňu pozeráš, takže ona ťa naháňa rýchlejšie. A že vtedy ťa aj drapne. To už koľký level. 6. teraz máme. A tam na tom balkóne bol? To neviem. Bo tam bol ešte balkón. Som zvedavá na 10. Zvedavá level, na tam sa asi ani nedostaneme. Neviem. Uvidíte. To detsko je tam opravne. No super, nepotrebujem. Ďalší. Už našiel Čiže tu ďalšie vidíš, dva. že? Dobre vedieť, už našiel obidva ďalšie. Čo nebudem musieť hľadať. Ja by som hento išla zaniesť na point. Všetko. Kým tam má naložené celkom dosť. Nedojde detsko? Tam bolo niekto? Asi hej. Ako čakať s korunkou. Podľa mňa sa tam dostanete, ak budete furt spolu a pomáhať si. A čo asi robíme podľa nej? Nie, hráme všetci sami za seba. Granát by to chcelo na to decko. Nemáme, neboli sme v šope. Tiež už sme mali ako dosť. Veď sme sa aspoň do šopu tedy dostali. Veď nás to nedalo. No veď to. Takže aj to, čo sme hrali asi iba my traja, tak nás to dá už hneď do ďalšieho levelu. Poviem. To nás nedá do šopu. Ja by som ale hento zaniesla fakt, lebo tam má 10 litrov. Môže to tam povykladať. Ježiš, tá Anča. Right and direct. Moje gumy. Na autiak. Vzhľadom na vysoký Poďte dopyt zaniesť. sa dodanie objednaných vecí pravdepodobne oneskorí, no? Decko. A zaber niečo u toho. Je tam na druhej strane. Ide za ním. Zemi ho tým trpazlíkom. No. Oh! Ne, vozík padol. Nemáme... Kde je vozík teraz? Padol dole. On sa nevrátil. Možno bude tam na tom prvom bode. Tak teraz už je to veci asi úplne. Ja som hovorila, že ho mal zaniesť. Trpať to decko. Hoď ho do diery. No, On ho hen tam mohol potiahnuť do díry. no veď má zbraň. To nestradil Nemá už. náboje. Jaj. Asi keď mi spadne vozík, tak sa nikto neobjaví, čo? Anča, Anča. Nechodí tú bombu na Anču. Ježiš, ona ide za ním. Pod postel. To chytím. A je to s Okej. nami. Tak to je Rici. Tak to je. A sme v prdeli.
Kokos, tak blízko som bol. Keby tú vázu nerozbilo to decko, tak tam. Ja som hovorila, kým tam máš tak veľa, že si mohol oné. Však ja som šiel, ja som mal akurát, ale to decko tú vázu zničilo. Hej, to sa zmenšuje. Kde som? Ja to neviem hrať, boy. Ja by som sa odjevala sama. No, ale ty si dobre išla. Pánev. Tá pánica je super. Pánvica je na všetko. Tomu ver. No. Ideme. 50% siela, vysielania lag dosiahnutých. Ja som konečne prišla na to, ako sa to otočia. Paráda. Bastard. Ježiš! Je strašný. You know what I mean? You know what I mean? You know what I mean? Hej! Za to môžeš sama. Za to môžeš sama. You know what I mean? You know what I mean? Čo si pojedla? Aďa. Aj. Tak prečo do mňa? You know what I mean? You know what I mean? Ježiš. Do you know how to fix up this thermometer? The thermometer is on 66. You know how to fix up? Oh, prečo? No super. A zase nám zasekol počítač? Komu? Ja tu mám toto. Tu. Oh. No, zase je to seklo. Zenu? No, Že či môže za to, že je to zase seklo, že pripojila tú myš. podľa mňa ani nie. Je to malá pravdepodobnosť. Hej? Oh. Neviem, no. Že... Oh. Tak skús resetnúť počítač úplne. Že ho skúsiš vypnúť a znovu zapnúť. No tam šuštíš. Žerem Ja budem krojčok. šušťať. Mizni? We have problem. Big What is problem. Kajné problémy. Big problem. Aha. Tam vzadu je aj big problem. A to čo to vydáva zvuky? Táto To opica. je tento small problém. No, Ani ešte ale tam peniaze vzadu sú je so big mnou. problém. Ide sem problém. Hej, už ide, utekajme. A ten big problém ide sem. Ide ten big problém za nami. Ide Ja pomaly, dám peniaz, ja ho podplatím. ale ide. No skús. Alebo nie, vymyslel som si to. Ide za nami stále. A ja tu mám jeden veľký neproblém. Čo? Aha. Jeden veľký neproblém. Hej, ale tam je ten veľký problém. Aha. No, Len náš vozík. on ho rozbil? Nie, vozík je v pohode, ale niekto tu zažval. To zažil, ty vole. Toto rúžové. On mi otvoril dvierka. On mi otvoril dvierka na to. Som sa schovala na tak podať. Ježiš. Dobre buduješ. Ja neviem, či si na nejakej... To je nejaká chlastácia party, hej, akože dve ženy sa tu zmejú, jedno tu vrtia. Ešte sa mi smej, hej, ešte sa mi smej. Ešte.
Ja nemôžem. Čo ti kto spravil? Ja som sa schovala proste do skrine a oni mi otvorili dvierka. Poďme to vec zobrať. Ty si sa schovala v skrinke a on ti otvoril dvierka, hej? Hej, tak som našprintovala preč. Ja som sa začala tak strašne smiať, že ja som vôbec nepočula, čo hovoríš, lebo mne to prišlo strašne smiešné. Ja to chcem potom vidieť. On mi otvoril dvierka. Ja tento stream hneď stiahnem a ho hneď postriham a dám ho na YouTube. Jej. 29. A čo, ideme naspäť, či ešte ďalej? Koľko už máme? 29. No tak to môžeme ísť. Nie, počkaj, však vlastne máme iba jeden level. No, tak ešte voľačo pozbierajme, nech máme dosť. On mi otvoril dvierka. Pesky ťa taký záchvat smiechu, ty vole. A sa bere vozík so sebou, alebo ho tam nechávame? Môžeme ho tam nehať. Donesieme veci so sebou asi. Very good vetr. You know what I mean? Počkaj, kde mám ísť? Ahoj Janči. Vítaj. Nikto to nevidel. Tak, poďme, ne? Poďme, No, už môžeme. Máme už 32. Ešte, niečo. No to je už asi všetko. You know what I mean? You know what I mean? Dobre, to? Padlo mi to. Dobre. You know what I mean? No, daj to tam. Ešte niečo podľa, alebo nie? No, nie. No, počkaj. Mohla si to dať aj tam na tú plošinu. Ja viem. You know what I mean? To bolo riadne. No. You know. Keksiky! Ale si otvárala hlavu. Zotvorila hlavu a nie keksiky. Ale už. Do ryti. Len či už reštartovala ten komp. Vejuška, až si tu reštartovala. Tak tento spravíme, len mi prosím vás potom pripomeňte, že ju mám lognúť. Tak mi pripomeň, že ti to mám pripomenúť. Dobre, pripomeniem ti, že ti to mám pripomenúť, keď mi to šaza pripomenie, že ti mám pripomenúť, že mi máš pripomenúť. Podstata podstaty je podstate nepodstatná. Ale čo si jedla? Z globálneho hľadiska a zároveň z principiálneho bazírovania na mentalite humánneho kompromisu je absolútne nereálne, nerentabilné a irelevantné, tu s tebou o tom polemizovať. Takže si jedla to, čo ja, zatiaľ nič. V podstate. Oha, ty! Choď, 3 veci sú tu. You know what I mean? Áno, už mám. Odpojila som tu myš. Aj skúsim klasiku. Skúsime to s tou myšou, ale ja si myslím, že to nebude tiež myšou. Ja neviem. Ale ja si myslím, že to nebude myšou. Neviem. You know what I mean? You know what I mean? You know. To si nehala vozík. A tu. Tam, presne. Dobre, to je pozbierkané. Tu by sme mali mať podľa mňa všetko. Naozaj, a tam? Tam. Hej no, Tam. lebo som videla Pozor. som na mapke, že tam ideš akurát. Tak preto hovorím, že tam, hej, že dobre ideš. Ale ja som nevedela, že ideš na mapu. Čo to za zvuk? Hejš. Davidom. Ja prstajú podlahy. Klop, klop. FBI. Šampíňo. Ty si chceš dať baňu naopak. Ideš sa opúkať? Jasne naopak. Slender. Dokonca baje sú tu, oproti sebe akurát. Pičusák. Jeden má sejmul, kde je ten druhý? Tam je. Už išiel, či tie je? Aha, ešte. Los bastardos. Potrebujeme veľa love. Mohu sa pridať? Príde sem. Jasné. Je tu vázu. Je tu váza. Až sa chceš pridať, kľudne poď. Dám ti...
Aha, ale za náma je tá pekačka. Aj Anča tam je, dávajte bacha. Bola kde? Neviem, kde bola. Niekde tu Pekne, pobehla. tam poď spátky, prosím ťa. Počkaj. No, daj. Máš to pri sebe. Á, nice, dali sme to. Idete pozerať porno? Zdravím, dobrý den. Nič sa nestalo. Odkiaľ to ide? Ten zvuk. Ona to zapalila okrem. Už som našla aj druhý point. Normálne, nechom, tu vás ešte zatiaľ. Prečo ste? Kde bôž? Môže nechal som vyčistiť na vodu. Aha, Dajte za nechom vodiť asi. Máme to? Jo. počkaj. Počkaj, momentík. Bacha na hebulku. Ešte tady něco. No, zaves. Dobre. Máme dosť. Kurva. OK. Aj, počkaj. Som... Motherfucker. You know what I mean? You know what I mean? You know what I mean? Tu je to úzke, ty kokso. Dobre. Odkiaľ? Zavrite tam tie dvierka, ty vole, či čo to tam bolo? Aha, dobre. Je to zoberme ručne. Momentík. Vidno to? Nie. Wow! Môže byť. Našli ste? Hej, ja som to ho už našla predtým. Vás zapadá? Zobereme ju tam? Počkaj, ja zoberiem toto. Ty vole, 2,5 v piči. Nič ste nevideli. Nikto nič nevidel. Všetko je na parádu, pohoda. Nine! Nechám to tu. Nechám to tu na boku. Nehaj. Idú s tou vázou, či čo? Musím vozík mi mali prísť, či čo? Počkaj, Ideme, či? počkaj, ešte tam je jedna miestnosť. To je ďaleko. Bude len ťapko. Tam vzadu je niečo. Aj, počuješ? Wow, to čo, je ako kotolňa. Sotonuver. A ďalší muzikálny box. Muzikálny box. Je tu niečo? O, iba ten oný, ten box. Tak ten si dober. Ja sa s tým nebudem tu vrtieť. Bacha, Anča. Ide sem. Jo, Anča, tak ale ja sa točím. tak sa netoč. Nejaká ťapko. Dobre, bereme. To je málo, ne? Nie, máme dosť. Ešte je tam jedna vec, vydrž chvíľku, vydrž sekundu. Dobre, čakám tu. Bacha, jde zpátky. No, ešte mám málo. Ja vlastne tam vrecka. Nie, je tam vrece za 11. Ja tu strážim. Dobre, Hej, tam bolo viac, že si zobrala niečo. ja som chcela, aby tá kačka, one. Poď preč! Nice. Teraz naspäť do traku.
Kačenka ide s nami? Level. Dobre, stamina. Životy Zenu. Děkuji. Nice. Kto má ešte život? Nevím. Ja mám 100. Ja mám 100 tiež. Tak to vemem s sebou. No ne, však to doplňuje kapacitu, to si kľudne dajte hocikdo. Ty máš koľko Zenu? Ja mám 140 maximálnu kapacitu. Tak já stojím. Ale v podstate som blízko. Zase ti ide? Hele, vemem to rovnou. Kdo si vzal tu sílu? Jo. Tak to prostě pojď pomoct. Ahoj. Nice. Oh my god. Pardon. Poď tu zobrať Čo obe, to tu tak je dobre? ešte jedno. A čo? Tam vnútri je to prsten. Spodek. Tu sú hneď 3 veci v tejto skrinke. Počkať, asi to najskôr Bože. otočiť treba. Najskôr to treba otočiť nejako. Treba to ale postaviť. Či? A netreba. No neviem. Pasneme. Myslel som, že Kotka. Boha mi to nejde otvoriť. Prázdno. Čo? Prázdno. Páznoch? Prázdne, ale A prázdno. akcentom. So. Už chápem. Prázdno. Prázdno. Hen tam vzadu je ona, trofej, choď ju zobrať. Čo to je, volaký oný? Aha, Goblin. toto. Neviem, je tam priestor? Týmto môžem zabíjať. To mi to rozbil! Ja som šla bokom pri stene. Čiže ťažko sa mi to nedá. To bolo celkom... To bolo celkom dosť. To bylo nějak... Musíme nájsť ten Musíme drak. nájsť bot, lebo asi sa to už nezmestí do košíka. Nie. Malé, hej, ale veľké veci sa môžeme zmestiť. Už to máme ty věci do prdele. Těch věcí. Ty vole. Mám ho? Ideme to tam napraviť. Nemá ho. Je tam? Ešte má riadne. To čo robí? Či sa Fuck. No, nevyšlo mi to. Pozerala som na teba. Ale, No tak tady je hůl. ale... Áno, ale to musíme už zobrať ručne. Poďme Ale nájsť ten snažila bod. som sa, nie? No, Poďme nájsť ten poďme bod. nájsť ten bod. Podparilo sa ti ho zabiť? Nie. Aspoň, ups. Počkaj, nie sem.
Hlavne nesahaj na tú hlavu, tú červenú. Nás to nezabije. Počkaj, ešte to tam nedávaj. Ak teda je to. Ups. No, ešte to tam nedávaj. Ešte nie. Ešte tu niečo je. Jo, tam na tej hlavy. Aha, dobre. Pozor, Radia. Pomoc, Džuk! Pomoc! Bereme? Hej! Boha mu! To je kokot. Tak to nemyslíš vážne, ty vole. Aby ťa múra kopla, ty kokos. Sem poď, ty špina. Neobovaš! Takto si sa posral. Mantak. Jep. Už si myslím, že to tam môžeme všetko dať. Pozor za tebou, pajzlík. Poď sem. Dobre, môžeme to tam dať všetko už. Počkať na mne, počkať na mne. Potom naspäť už budeme... Môžeš to dať tam. Ach, dobre. Ale naspäť už musíme ísť potichu. Hej, počkaj, tú palicu musíte posunúť. No, tak. Tak. Nice. Hlavy máme všetky. Dve sú tam. 2, 4, 5, 6, jo. Hej, ja som sa snažila s tou zenovou hlavou ujebať toho strelca. Videla som, ale vyzerá to tak, že našimi hlavami ich nemôžeme ujebať. Ale skúšali som. Nemôžete povedať, že Tak, idem. ahojte. Ahoj, Hello. Šazi, ahoj. Tak jdem do traku. Ďakujem. Bacha! Iď a hoď. Otoč sa, Šazi, otoč sa. Ďakujem. Ale tak si robíš srandu. Áno, A ja, že ma zase ten nevidíte. Vedľa teba. a ja som si myslela. Pochydno No, rano. len Zenum senula. Poďme, ale potichu, poďme. Tak ja idem. Toto si robíte srandu, že si doniesol s tými, že som ma sem doniesol. Aj! Vázmek. Čo ste sa okotili, ty kokos? To si robíš sám, ty kokos, že tu mám aj nálet. Ty vole! Nie, počkaj, mŕtva. No, škriatkovia. Ty mŕtva. Áno, škriatkovia ma sejmuli. Pozrieš sa, kde je Zenu? Počkaj, však Zenu je u vás v traku. A nie, počkaj, aha, počkaj. Aha, Zenu bojuje so škriatkami, počkaj chvíľu. Zenu zase letí. Aha, moju hlavu. Zober moju hlavu, prosím. Yes. No, tak počkaj, bere moju hlavu. Takže Zenu by ju mal už zobrať. Zase je tam ten dýchací. O, naj. Odišiel, dobre. Kokot. Zenu ide na výlet. Kto by toto spravil? Budete bojovať teraz. Na drávka sme tu nechali. Ježiš, zase títo. A hen ten zase ide po ňom. Ale chlopce. Nech mi idú pomôcť, tie tvoje baby. Oni sú už... Aha, niekto mu išiel na pomoc.
Monička. Chudák sa trápil tam. Jsou všichni nebo ne? Áno, len Jo, pár snad. trpaslíkov. Ale ja nemám stamínu. Ďakujem. Nemám stamínu. Ďakujem, Zenu. No jo, máš za čo. To máš od mňa. Hej, čo to máš za tu? Á, Joj, takú sa... Nejvíc v levelu. 6 alebo 7, koľka to bola? 6 to bolo. To sme nedokončili. To je já dobím tě. Pojďte mi si pomoct někdo. Čo? Že tě chcem dobít. Dáme to rovnou do portálu. Hej, hej. Tak kudy, tak kudy. Ďakujem. Mua. Ale tu? Počkaj. Gitarka. Ja neviem, kde išli. Počkaj, káde. To nezoberiem. Bacha, Tanier. bomba. Kde to mozaik? Ó, konec bora. Ešte tam bola čo? Máme, to můžu. Už jdu. To čo bolo? Los Granatos. Uj. A nebo to jdeme rovnou do portálu, ne? Tak jdeme do portálu. O, ty si ho sejmul. Jasne, že hej. Šikovný. Pusu? Chceš? Jasne. Chcem. Potom. Vyhľa máš takú. Ježiš, I am so sorry. But you know... Záchranná tu budú. Hej, To je prehúčka. Dobre, môžeme nájsť ďalší. Ďalší miestný. A tu je ďalšie. Šeši. Super. Dobre. Berem tento oný bazmen. Kdo ho sejmul? Zenu. Do ktorej strany? Doprava tam ide. Okay. Ešte niečo tam, je tam niečo? Či? Čak, ešte máme tretí. Aha, vlastne, okej. Jaj, to som si, zabudla som, pardon. Zabudla si uvedomiť, hej. Nebuď na mňa zlý. Už asi nie. Už Pozor. asi nie. Rýchlo, ešte stíhaš. Už nie. Very good, Peter. 17. Super. Poing. Gitarenka. Šedé. Kde je kočík? Kde je kočík? Á, netmáš má. Tam je váza. To tu, hore. Aha. Jdu. Sakruš. Je vozík. Tak. Tu už sme boli, nie? Ne, kdo to rozbil? Pozor. To bylo strašně, to bylo na kraji. Našla som? Aha, tu je exponát veľký. Poďme s ním. Ale na takom nepríjemnom mieste. Ideme zdvíhať? Neviem, aby som to rozbil rovno. Ja by som to rozbil rovno. Nie až taký ťažký. Nie, lebo máme ten oný. Ten strange, vieš? Počkaj, Aha. ale pomaly. Ale strašne rýchlo. Prepač. Idem dobre, či som sa zasekol? Tam ide do pekne kurva. Kam ideš, kade? Poď naspäť. Počkaj. Kam? Však sem? Však ale na čo ideš tady, keď môžeme ísť stredom miestnosti? Prepáč. Au. Au. Čo s tým je? Do prdele. Počkaj, ale to už odpálené, hej? To už je koniec. Začínam, ideme? Ďalej? Či? Myslíš? Tak to nechaj tu bokom. Ešte Dobre. lebo vozík nedoniesli. A nie, iba 13 000.
Lebo však ten oný má 7, nie? Môžeme Ja, dať, áno, no. ešte áno. Tu som doniesla vozík. No počkaj. Potlač to tam trošku. No. Dobre, ešte vyrovnať. Počkaj, však ja to dám hore na to, nie? Ja sa tam neviem trafiť. Dobrý, púšťaj. Nice. Hotovo. Už nepotrebujeme vozík. Kde sú? Tam ostali. Počkáme ich v traku. To je na dlho, či tam budeme robiť celé. Ó, kurva, poď ma potiahnuť preč. Potiahni ma preč. Ja nemám ísť. Ďakujem. Je dobrý hlasok máš inak, to je, že máš taký hlasok pinky? To fakt? Aha. Je tam, či tam není? Ja som tam behla. Zase ne. Čakaj, ale zobrala. Tak kúpiť sme ešte jeden chýba, nie? Počkaj, je po mne, dvaja ma zabili, jej hlava. Kurva, ešte sa mi tuto hlava zasypne. Zenu, kde si? Zenu! Počkaj, idem zaniesť túto hlavu. Hneď som tu. Žije či nežije? Má ho oko.